Tak ako, pán kolega? Myslíte, že sme pripravení na výrobu zlatých kameňov, elixírov a takýchto vecí? Ale samozrejme. Čas. Čas nemilosrdne plynie a obmedzuje. Ako len obmedzuje? Skoncujeme s časom od tohto času. Až na veky, ja súhlasím. A čo to máme? Miešok? A ten sa plný peňazí. Ale majetok strašne obmedzuje. Ako len obmedzuje? Vadí vám, keď sme obmedzení? Nevadí. Zdržujeme sa. Taký akorát do ruky, taký... S vybijanou rukoveťou. Pekná prácička. Ja si myslím, že toto si skutočne zaslúži našu pozornosť. Áno, práve preto to odkladám, aby sme sa tomuto mohli venovať aj neskôr. Ja neviem ako vy, ale ja som celkom spokojný. Keď sa tak rozhliadnem po tejto klenotnici, je to tu trošku kičovo naaranžované, ale asi je tu taká móda. Pokiaľ ide o zlato, vôbec mi nezáleží na tom, ako je naaranžované, hlavne nech je ho dosť. Pretože zlata nie je naozaj nikdy dosť, ale naozaj nikdy dosť. A naopak, Kolinka, pokiaľ ide o prácu, treba vedieť, kedy je dosť a to je práve teraz. Takže táto miestnosť má dva únikové východy, jeden vľavo, druhý vľavo. Radný pán si ešte chvíľočku odpočinie tu. Odchádzame tadiaľto. Vy pokračujete tamto. This direction, please. Smoking on all this area is strictly prohibited. Thank you for your attention. A myšlienka na záver. Chcel byť bohatý, ostal ožratý.